Moja priorita je naozaj, aby tí ľudia, čo robia, aby mali radi tú prácu, aby videli za tým hĺbší zmysel, aby nechodili len kvôli výplate a 8,5 hodiny padla, ale aby rozmýšľali o tej svojej práci, aby chceli spraviť nášho klienta spokojnejším. Spomenuli ste, že ste museli niektorí ľudia aj vymeniť. Čo boli tie hlavné dôvody, alebo ako ste to vy vnímali v tom čase? Všetci tí celý manažment ostal, celá tá topka, tí, čo niečo vedia, ostali, ale my sme to, tak jak veľa firiem, keď máte nastavené nejaké percent, tak sa to niečo nesedí a vám poviem, že ani nešlo o peniaze. Podľa mňa tak, že v niečo sme proste zmenili ukazovatele nejaké a niekde mu to klesne o 50 € a má šancu zarobiť viac. Ale vlastne čo tú firmu z takého socializmu chcem zmeniť, to je ďalšia taká téza, darí sa Bubo, darí sa tebe, proste aby vedeli, že my musíme dosiahnuť výsledok. Že není to, že ja prídem a som starší sprievodca, robím tu 10 rokov, tak automaticky dostanem vyšší plat. Nie. U nás je to, že on niečo musí spraviť. Keď to spraví, tak vlastne my ho chceme školiť, aby to vedel urobiť tie veci a aby vedel spraviť nadšenosť tých klientov, aby vedel si zarobiť inde. Dobre? Čiže skôr je to o tom, že musí mať výsledok. Čo hovorím, keby som bol v Spojených štátoch amerických alebo aj v Číne, tak to nemusím nikomu vysvetľovať. Ale tu na Slovensku naozaj je takéto základné veci, že musí sa najprv dariť firme, až potom sa darí niekomu. To naozaj je to problematické pre mňa vysvetliť. No ale musím povedať, že teraz, čo sa týka kancelárie, tak to meranie, však teraz je mesiac od toho, tak sú úplne nadšení. Dobre, čiže naozaj, že ľudia chápu, že to chcem, dobre, lebo ja to naozaj chcem a cítia to. Dobre, cítia jasné mantinely, cítia tam jasné pravidlá, ktoré stále sa snažíme spraviť lepšie a jasné dopredu. Nových ľudí, čo bereme, každého chceme, aby prečítal tú našu Bibliu, chcem, aby to prečítal, proste, aby vedel, že toto sú naše hodnoty, že toto vo firme takto budeme robiť. Že učiť sa u nás je normálna vec, lebo sa chceme učiť. Priemer nám nestačí, chceme byť najlepší. A to je veľmi ťažké, lebo je taká doba, že inde počúvam, proste len, že majú problém so zamestnancami, nie sú zamestnanci, že vlastne na Slovensku už nie sú žiadni, že už neexistujú. Odišli všetci. Áno, že všetci odišli a už dobrí vôbec nie sú. Dobre, čiže toto počúvam. Toto je zase výhoda značky, to čo my robíme, že my máme obrovský stále ľudí, ktorí sa k tomu hlásia, je to sprievodcov, je to 800 sprievodcov ročne, z toho vyberieme 8, tento rok chceme vybrať 10. Lebo ideme hore, takže potrebujeme viac sprievodcov, ale stále naberáme ľudí a ja budem rád, keď budem vo firme teda ľudí, ktorých to baví, proste, že nie a priori len plat, aký plat musí byť, hovorím, že mám nejaký medián, chcem byť nad tým, dobre, chcem dávať väčší plat. Ale okrem toho, nechcem dávať len plat, chcem, aby cestovali. Čiže zadarmo u mňa ľudia cestujú fakt, že všade na svete. A toto ja potrebujem, dobre, čiže nie len, že ja nechcem cestu, chcem plat, nie. Ja potrebujem, aby sa vzdelával, aby cestoval, dobre, aby toho to bavilo. Spomenuli ste to, že tu na Slovensku vy máte väčší problém oproti Spojeným štátom alebo iným krajinám, že ľudia tu ako keby za tým výsledkom nie sú zvyknutí. Čím to je? Aj v dnešnej dobe, dlhé roky po... Tak záprve ten socializmus, čiže keď sa spýtate rodičov, tak rodičia to nechápu. Dobre, to je jedno, že vlastne nevedia vám to povedať ani dedo, ani vaši rodičia vám to nevedeli povedať. Plus veľmi dlho, keď hovoríte, že ľudia potrebujú istoty a vieme, že celý tento demokraticky nastavený systém je o tom, že ten politik sa snaží uplatiť toho voliča. To znova, keď by dali, že zadarmo obedy, tak v Amerike by to neprešlo. Každý by sa pýtal, kto to zaplatí. Dobre, možno, že ako charitatívna záležitosť by to prešlo, ale nie ako nejaký biznis, každý vie, že to niekto musí zaplatiť. Vlaky zadarmo, kto ich zaplatí. U nás sa nikto nepýta, u nás každý to potom hrabne. Nikto sa nepýta, či je to deficit. No a toto samozrejme vplýva na tých ľudí. Stále sa rozpráva o dôchodkoch, zvýšení. Pritom nám musí byť jasné, že už ja, mladší odo mňa, ten dôchodok nebude. Dobre, to bude tak smiešné niečo, že to nefunguje to. To prestáva fungovať. No ale ľudia stále ešte sa hľadajú nejakú istotu, čo není. V živote jediná istota, to je byť najlepší v tom, čo človek robí. Byť profesionál, tvrdo makať, robiť na sebe, zlepšovať sa. No a toto je jednoduché, primitívne, ale toto sa snažím vysvetliť do firmy, plus tvrdím, že najlepší hráč proste vyrastie v FC Barcelona.
dobre, a nie niekde v nejakom inom klube, lebo nemá šancu. No, keďže my sme najlepší, tak ja ho viem potiahnuť a ja ho chcem potiahnuť, lebo ja potrebujem dobrých ľudí. Práve ste videli ďalšiu časť Insightu a inšpiratívne príbehy našich hostí. Dajte odber a o pár dní sa vidíme s ďalšími zaujímavými ľuďmi.